Poď, Peťo! Poď, to slabý tanec. Tancuj ešte, Peťo. Ty ma natáčaš, hej? A dáš si na Facebook, hej? Na tvoj kokot to zakvačím. A tu? Uvoľni sa. Nemám biel čepku. Daj si okuliare, jak chceš. Nemám biel čepku, hej? Bielý oblek, Slabo tancuješ. Dobre, poďme na to. Zvlášť. Natáčujem ma. Ty si kokot. Aby si videl, že ako to zle robíš. A v tom? Nie, to je moja obľúbená pesnička. Božeš, ako sedím, Počkaj, hej? Luky povedal, že ťa poznáš, že na túto pesničku tancuješ. Fantasticky, prečo tak išiel na vás? Dobre, som Ty si vyhorel. Ty si vyhorel normálne. opičný. Chceš druhý pokus? Však ale ty... Napísať, dopiť to, zoberiem ti a hýbaj na to. však ale ty Neplač. tak to je. Neplač. Čo? Ty reveš. Nie, plačem. Reve plače. Nie. Vieš, prečo plačeš asi, nie? Asi vieš, prečo plačeš. Dobre. Reklama ti beží. Poďme ďalej. Zatancuj nám ešte na dachu. Nejakú muziku si musí vybrať. No čo neskačeme? Hop, hop! Na toto nie. To je rýchlo na teba, však? Veľmi Som ho unavený už. Tak si vyberieš normálne. Tak ťa mám piť.